do Čierneho po štvrtkovej akcii, pri ktorej zaistili veľké množstvo steroidov, anabolik a rastových hormónov, zadržali štvoricu mužov. Hodnota zaistených látok sa ráta v šesťcifernej sume. Policajti pri razii zadržali štyroch mužov, troch z nich po procesných úkonoch prepustili na slobodu. Majiteľa fitness centra si však nechali v cele policajného zaistenia. V piatok sa na slobodu dostali dvaja zamestnanci fitness centra a kulturista Roman Jan, ktorého kuklači zadržali v aute za mestom, ostal obvinený. Vyšetrovateľ zniesol obvinenie inžinierovi Janovi za zločin neoprávneného zaobchádzania s látkami, s anabolickým alebo iným hormonálnym účinkom. Obvinený od júna 2017 do februára 2018 si obstarával a dovážal látky. Tieto látky ďalej distribuoval a predával. Až kým mu po prstoch neklepli kriminalisti, do rozsiahlej a prísne utajovanej akcie bolo nasadených 60 policajtov. Prehľadávali fitness centrum, auto aj iné priestory, ktoré sa spájajú s obvineným Jánom. Anabolika a steroidy podľa zdroja blízkemu vyšetrovaniu vynášali v taškách. Pri prehliadkách našli stovky balení. Ich celková hodnota je podľa prokuratúry 134 tisíc eur. S vyšetrovateľom absolvoval od štvrtka množstvo procesných úkonov. Prokurátor po preštudovaní spisu dal podnet na väzobné stíhanie. Okresný súd náš návrhu vyhovoril a vzal obvineného do väzby. Čo hovoríte na obvinenie policie? Prečo ste predávali zakázané látky? Keďže obvinený podal proti rozhodnutiu o väzbe sťažnosť, celý prípad poputuje na Krajský súd v Košiciach. Zo Spišskej Novej Vsi Matúš Gavlák, Televízia JOJ.